Čaute všetci, vítam vás u sľubovaného minivlogu. Dneska mám na pláne dať dole jesenú výzdobu, spraviť zajaca a dať si už vlastne stromček na stôl, ten maličký do izby. A uvidíme, čo sa podarí. Tu už som si začala vyrábať na okná, ale nepodarilo sa mi to. Takže na oknách nič nemám a aspoň som si niečo išla spraviť na dvere. Mala som bordel v izbe, takže som si ho musela ísť upratať. A keby sa to takto dalo aj v reále. Takže už máme upratané, teraz iba zajaca spraviť. Zajac je už skoro spravený, tak bye!